Se mrkneme na videjko od Vidadu. Je to vlastně videjko o Laci Angialovi, což je takový týpek, nevím jestli jste v tu dobu koukali, myslím, že na Superstar. A on hrál na nějaký banjo nebo kytaru a měl takovou svoji songu o poště, byl takový hrozně pozitivní a pocházel vlastně z chudých poměrů. A tady je videjko, jak dopadl talent Lacko zo Superstar a co teraz robí, takže jdem se na to podívat. Laci Angial a takto som sa stal legendou vašich obrazoviek. Jsem zvědavej. Jo, to je on. To je on, to bylo normálně v české televizi, na Jojce, prostě všude. Slovensko a Česko. Jo, on ještě hrál na tu kytaru, že jí měl jako položenou, já si to úplně pamatuju. Jej, tak to mě zajímá, co s ním je, doufám, že jenom v dobrým. A podle toho, jak byl na začátku, tak vypadá dobře. Vypadá, že se mu daří. On měl také položenou kytaru a hrál. Byl extrémně pozitivní, jako v dnešní době. Takhle pozitivního člověka málo kdy vidíme. Si pamätám, že som 7 km chodil ráno pešo do školy, čo bol akože extrém. Ty krásu, 7 km je dost do školy. Já jsem chodil 3 a bylo to taky dost. Chodil jsem to asi 3/4 hodiny, tyjo, byl masakr. Někdy 55 minut i. Boli časy radosti, naozaj tej detskej šialenosti, ako sa tomu hovorí, ale boli tam aj také tie tmavé stránky toho, na čo sa síce nerád pozerám, ale my sme v detstve žiadne auto nemali, to znamená, že všade sa chodilo pešo, skoro sa muselo vstávať. Na základnej, kým som bol v 5., 6. triede, bolo to celkom To je to mega sympatiák, jaký glow up udělal. fajn. Ako náhle už začala puberta a neviem čo, tak proste začali klasické tínedžerské veci. Ja viem, že učiteľky ma strašne nenávideli na škole. Ja som Lácko udělal nějaký průšvih. sa robil nejakú zlobu. Na strednej škole už som bol lajdák, že sa mi vôbec nechcel ani do tej školy chodiť. Tam už to začali 2, 3 zo správania, podmienečné vylúčenie. Já jsem nikdy neměl 2 z chování. Normálně vždycky jsem měl maximálně dudku třídního učitele nebo ředitelskou dudku. Nikdy v životě jsem neměl 2 z chování. Měl jste 2 z chování? Dejte vědět. Zo školy naša triedna učiteľka bola tehotná, proste aj tak som proste musel robiť nervy však, lebo nevydržím 45 minút sedieť za lavicou ako čestný a poslušný žiačik. Bývali sme v jednoizbovom byte, ktorý bol úplne normálny ako každý iný byt. Ja by som len možno k tomu dal taký malý update. Ono to ešte v minulosti bolo ešte horšie. Vtedy ešte bol otec s nami, aj s mamou, aj so mnou a sme bývali, to bolo to obdobie, keď som chodil 7 km do školy pešo, sme bývali mimo mesta v zaprdelej 13 metrov štvorcovej chate. Záhradnej. To je hustý. Jako ve 3 lidech v 13 metrech v zahradní chatě. Kde elektrika bola na čierno, voda len studňová, žiadne ohrievanie vody, vecko latrína, proste ako... To boli tie extrémy. Už... Vidíte? A tady byste si měli vážit toho, co máte. Že máte teplou vodu, můžete si dát něco dobrýho k jídlu, když máte chuť. Myslím si, že hodně zapomínáme teďko jakoby si vážit toho, co vlastně máme. Furt se honíme za tím, aby jsme měli víc a víc. A vůbec si nevážíme toho, tyjo, že můžeme mít tohle všechno. Potom, čo bolo síce zverejnené v Markíze, bolo to už o niečo lepšie, lebo OK, bola to už z toho jedna izba. Byl myslím nějaký fotbalový rozhodčí, si pamatuju, že pískal nějaký žáky nebo něco takového. To by mě zajímalo, jestli u toho zůstal. Už vtedy otec nebol, už som bol len s mamou vtedy, no ale ako fakt v malom priestore sa vtesnať a fungovať tam, to asi nie je také nič moc. My sme všetci ako na jako já nemám hudební sluch, ale myslím si, že byl docela talent, ne? Nebyl? angličtinu sme zabudli, že nejaká písomka alebo niečo. No a rýchlo museli sme nejaký backup plán vymyslieť, že ako sa tomu vyhnúť, lebo teda nikto o tom nevedel, že teda píšeme. No a ja som teda vypol hlavný istič na škole, vyrazil som elektrinu. Písať sme nakoniec nepísali. Zavolali elektrikárov do školy, ešte nás aj poslali domov zo školy, ak sa dobre pamätám, takže veget na ten deň. No ale potom sa to zistilo, že teda čo a ako, pozreli si kamery, tak už zistili, že teda kde je hlavný problém. No a teda letela tam 3 zo správania, ale tak ako, to sú tie úsmevné príhody, na ktoré sa asi spomína asi večnosť. Teď se to musí, ale když přišel domů s 3 z chování, to dostal kartáč určitě. Už v prvom ročníku si ma vyhliadla učiteľka spevu,
vtedy bežali súťaže Slávik Slovenska, to je vlastne školská súťaž v speve ľudových piesní a proste každý jeden rok som bol od 1. až po 9. ročník. V kuse som bol na týchto súťažiach, no a popri tom som sa už začal venovať aj folklóru, ako všeobecne som tancoval vo folklórnom súbore, keď som mal 12-14 rokov, i keď v detstve som síce veľa kamarátov nemal, ale tam som sa cítil niekde ako medzi svojimi. Tam to nejako začalo, ale vôbec by som si nemyslel, že to viem možno až takto niekde vypáliť. On byl úplně jako celočeskorepubliková, spíš Československo, republiková hvězda úplně. On měl fakt jako obrovský dosahy. Kdyby v tu dobu rozjel třeba YouTube nebo Spotify, nebo jestli něco takového má, to se dozvíme samozřejmě, tak to byl úplně vybouch podle mě. Jo, to je ono. To má taký zaujímavý príbeh, ten celý talent, lebo ako chcel som si to vyskúšať. Kolik mu bylo v tu dobu? Ale to nemal, ale tam som sa cítil niekde ako medzi svojimi. Tam to nejako začalo, tak to niekde vypáliť. 15 mu bylo? Ty kráso, jestli vidím dobře, jak mu bylo asi 15, tak kolik mu je teď? Když mu je 22 třeba, to už je tak dávno. To není možný. Tak ono to má taký zaujímavý príbeh, ten celý talent, lebo ako chcel som si to vyskúšať proste, že proste to pódium, tie krížiky a neviem čo, porodcovia. Ja sa pamätám, keď som mal 8 rokov alebo 9, tak bola Lucie Bíla u nás v Komárne na koncerte a aj sme sa stretli normálne, že v backstage a tak, že som sa s ňou mohol pozhovárať. Viem, že mi vtedy darovala CDčka, knižku, ešte aj normálne mi podpísala všetko. Prišlo k tomu tak, že teda poďme do toho talentu, to som mal, viem, že 15 rokov, keď som sa prihlásil, prvý casting neformálny v Nových Zámkoch, chceli odo mňa 3-4 pesničky odspievať, odspieval som ich, poslali ma ďalej, čo som bol samozrejme rád a prišlo to kolo pred tou porotou a to bolo zrazu také iné, lebo v Nových Zámkoch som čakal možno... Já myslím, že z té poroty mu někdo dal i křížek, jestli si to pamatuju dobře. 10-15 minút, kým som si vyplnil papiere, nalepil si číselko, išiel pred kameru. V Bratislave ja som čakal 6 hodín na vystúpenie, kým sa vôbec tam do toho dostanem. Proste bolo to veľmi náročné. Ja som pôvodne ani nemal vymyslené, že tam idem s vlastnou pesničkou. Mne vybrali z tých 4 pesniček, čo som spieval na castingu, že proste budem spievať od kapely Hex, keď sme sami. No a najlepšie bolo na pódiu, sa ma pýtali teda na tú vlastnú tvorbu, či sa jej venujem, tak povedal som, že venujem sa, lebo však jedna pesnička, to už je vlastná. Nejlepší rozhodnutí jeho života normálne. No, to už je vlastná tvorba. No a hneď vtedy prišiel aj ten Jaroslávik s tým, že teda on chce počuť tú vlastnú tvorbu. A ja som sa tak chytil za hlavu, že neviem, či toto je zrovna do televízie. Vypálilo to teda... To právě bylo do televizie. Kolik mu je nevíme teďkon, ale když najdete, kdy bylo přesně to vystoupení, tak z toho spočítáme, kolik mu je, protože to je úplně jako teď čerstvý rozhovor s ním. A myslím si, že přes 20 mu určitě je, 23, 24, nedovedu si tipnout. Teda takýmto spôsobom postup, hovorím si, wow, paráda. Splnil sa mi sen, že som teda počul aj krížik naživo od Jakuba. Hlavne len to moje okolie ma nejakým spôsobom, že spoznalo viac a tí ľudia okolo toho, ale ten boom taký nebol, ako bola po tej druhej súťaži. Počkej, on byl ještě v druhé soutěži? Aha. Že si zkusil Superstar. Jo, takhle on byl nejdřív Československo má talent a pak byl Superstar. Tak to jsem vůbec nevěděl, že byl v Československo má talent, já si pamatuju jenom za Superstar. Tak na to ma úplne nahovorili. Hovorili, že proste talent, OK, bol si tam raz v telke, potom to skončilo a že ich by zaujímal, že názor, že haberu a takto, že naozaj, že s normálnymi pesničkami a že úprimne poviem, kamaráti chceli vidieť to, že ako dostanem po prdeli a idem domov stadiaľ. Jo, takže kamoši za to môžu, no to je klasika. A ja som si tak povedal, že OK, why not? Proste išiel som do toho. Každý má takovýho toho kámoše, který prostě do všeho skočí po hlavě. Prihlásil som sa. Tam je ten casting trošku taký zložitejší. No ja som bol vlastne v jednej komisii. Po nejakých 30 sekundách ma stopli a povedali, že idem ďalej. Tak som si hovoril, že ďalej, fakt, hovorím dobre. Zavolali si ma dovnútra oproti 3 ľuďom, čo tam boli, doteraz už tam boli 9. To si pamätám na ten casting. Ja viem, že som v tej dobe
nevedel vôbec USBčko si nájsť, proste nešlo mi dať na USBčko veci proste. A ja som to vyriešil veľmi kreatívne, ja som si doniesol vlastný reproduktor, ktorý som si tam najskôr zapojil, aby som mal vôbec podklad, na ktorý by som mohol spievať, no a začal som spievať. Vtedy vôbec som nespomínal o nejakej pošte alebo niečo také, čiže reálne na základe normálnej pesničky ma oni poslali ďalej do ďalšieho kola. Prišiel mi e-mail, natáčanie potom v Prahe, tiež neskutočne dlhé čakanie, neskutočne dlhá cesta. Začalo castingové kolo, teda normálne pred porotou a ja som bol z toho tak... To je hustý, kolik toho musíte projít, abyste se dostali před tu porotu. Jako samozřejmě tam vybírají i nějaký bizáry, že jo, aby to mělo sledovanost. A vy musíte projít prostě 2 kola před tím, než se vůbec dostanete k té porotě. To je jako, to jsem vôbec nevedel, že to ako funguje. Pavlo nám ešte robil aj inštruktáž, že keď prídete, tu sa pozrite, vyberte si to jedno CDčko, vám sa otvoria dvere, vy vojdete dnu, tu sa postavíte, no a potom berete lístok, neberete lístok a idete tadiaľ domov. Prišla teda na mňa rad, že sa mám pripraviť, prechádzam si tou uličkou, ako to býva aj v tej televízii, ja som si vybral CDčko, no a tak ja som si vybral teda haberu, išiel som dovnútra, začal som spievať a ja som z začiatku spieval. Viem, že som spieval normálnu pieseň, ale neviem, či to nebolo Shape of You, alebo niečo také, proste taká normálna klasická pesnička. A pak rozdiel poštu. Ďalšiu. A že už videli na tých kartičkách, čo oni majú, oni tam majú základné info o tých súťažiacich, aby sa ich mohli pýtať nejaké veci a tak. No a mňa sa tam spýtali na vlastnú tvorbu, samozrejme to už bolo zostrihané, či to sa ma nepýtali, že ako by som identifikoval svoju pesničku, no a potom už z toho vzniklo to legendárne video, ktoré má cez 3 milióny vzliadnutí na 3 mega zhlédnutí to má, to fakt farčilo brutálne. Na YouTubeovom kanáli, no a tak vlastne som prešiel castingovým kolom. Potom zase bola nejaká mesiac pauza, no a začínal ten super výber, to divadlo a to kolo, no a to bol extrém. To poviem na rovinu, že to som týždeň strávil v Prahe, ale tak som ho strávil, že nikdy som nevedel, čo sa bude diať so mnou. Strašne to je náročné na psychiku. To dlhé čakanie, nikto vám nemôže nič povedať, kam vás presúvajú, iba zrazu vám povedia, že o 12:00 odchod. Prišli potom porodcovia večer o 8:00. My sme tam už boli od 2:00 na placi. No a dostal som proste pokyn, že teda s niečím vlastným by som mal prísť opätovne, tak už to bolo jasné, že to už je nejaký scenár. Ja som tam odspieval teda tú druhú vlastnú pesničku toho Mikuláša. To si vôbec nepamatuju, pamatuju si poštu. Čo je poskladané z detských riekaniek, ale proste u niektorých je možno Mikuláš lepšia pesnička ako pošta, lebo reálne som sa už stretol aj s takými názormi. Mikuláš prišiel s čertom na koláč, sľubujem, že už nevať nebude. To si vůbec nepamatuju. Ale dělají to dobře, no, marketingově ty televize. Prostě ví, že byl virální první vlastní song, tak hned mu řeknou, ať přijde s druhým. Prišli tie slávne duety, ktorý prišlo vlastne to, že koniec. Že v súťaži. Tak hovorím, že no škoda, no nevadí, prajem všetkým ostatným a proste ja si to dokúkam doma aspoň. Potom prišla teda ponuka, že do semifinále chlapcov, že prísť ako exkluzívny hosť. Ale má to podmienku. Musí byť pesnička vlastná a musí byť o Superstar niečo. Prišla tá liveka, to bolo práve že nádherné, lebo v kostole robiť Superstar, semifinále, to sú také veci, ktoré sa možno nevidí každý deň, čo sa týka tej scenérie a tak okolo toho. Ako zážitky neskutočné, no a prišiel ten boom celkový po tej Superstar, začali sa kópiť akcie, začali sa kópiť ľudia, články sa začali vypísať už len po tom, čo som hodil, že dobrý deň na Instagram na storku, tak už to bolo na ďalší deň v plus 7 dní. Obrovský mediálny záujem, že dobre, že mi nesledovali každý krok, raz sa mi stalo, dokonca sme boli so školou na triednom. Proč takhle nesledujete moje Insta stories, že tam něco dám? Instagram Varmy LPS, druhý dám follow. Výlete, proste z akcie som mal peniaze, tak išiel som si pokúpiť nejaké oblečenie, no a vtedy náhodne ma niekto cvákol, aj neviem, že kto, že čo a ako a proste, že no takto sa užívajú peniaze a neviem, čo ešte na mňa tak vypleštil, tak som si povedal, že no okej. Ja som sa snažil hrať na gitare ako každý normálny človek, to znamená s normálnym držaním a uchopom gitary. No len... Co typek si viděl peníze z koncertu a ještě se to dostane bídu prostě. Zistil som, že nejako mi to nejde. A ja som bol teda samouk na gitare a keď som si hľadal teda, že ako sa hrajú jednotlivé akordy na gitare, tak som proste videl ten bodkový systém a to som pochopil, že teda tam idú prsty. No a ja som sa to snažil chytiť normálne a nešlo to.
Tak som sa naštval, chytil som si to proste na koleno, ďobol som si presne podľa toho, ako to bolo na tom obrázku a proste tak mi to nejako išlo. Před tolika lidma. Ty kráso, před tolika lidma, tak to je masakr. Veľká zaujímavosť, pretože ja som v tej dobe bol u kamarátky zrovna. Volá mi nejaké české čísla, to bolo pracovný deň, to si pamätám, možno večer o nejaké 6:30, 7:00, no a on sa mi predstavil do telefónu, že Leoš Mareš. Hovorím, akože viem, kto to je, ale hovorím, že neverím, že by mi zrovna tento týpek volal ako. On mi vtedy hovoril, že ako by mi mohol možno pomôcť, že takto a proste videl ten príbeh, čo bolo v rámci Superstar a že on bude moderátorom Superstar od živých kôl a že proste chcel by mi nejako pomôcť. Ja hovorím, že no, vtedy som ešte samozrejme chcel ďalej teda pôsobiť v súťaži a ja som mu teda povedal tak, že no ja by som najradšej, ak by sa dalo teda, že by som sa nejakým spôsobom vrátil do súťaže. A on, že už aj to sa snažil preriešiť, že všetko, ale proste, že nedá sa to. To ani Leošovi nepovolili. No a že... To je prostě masakr, no. Si vemte, že jste někde u kámošky, prostě v 15 letech nebo v 16 letech a najednou zvedneš telefon a tam, no já jsem Leoš Mareš, čus. Já nevím, já bych asi neodpověděl, abych stuhnul. Ty kráso. Ja mám ale pre teba inú ponuku. Hovorím, že dobre. Musíš ju zatiaľ udržať veľmi tajnú, pretože ty oficiálne podľa zmluvy nemôžeš mať vystúpenia, kým ešte trváš v súťaži, že v telke si nevypadol, i keď si už v reále vypadol. Hovorím, OK, dobre, o čo ide? Ja budem mať krátko po tvojom vypadnutí, budem mať vystúpenie v O2 aréne 2 dní, pred vypredanou kulisou, lebo oba dni sú už vypredané a proste môžeš ísť ty a tvoji kamaráti môžete ísť proste, alebo mama, alebo tak, že môžete ísť proste do Prahy na na 4-hviezdičkový hotel, že môžete si aj užiť niečo a proste bude veľmi rád, ak teda príjmem jeho ponuku. Ja som neriešil vtedy, že Laci s fanúšikom, tam ten Leoš. Nejaké peniaze, alebo neviem čo hovorím, O2 Arena, proste wow. Hovorím, berem, jasné. Bol to neskutočný pocit, už len tie prípravy okolo toho, ja keď som videl, ako sa to celé chystá. Už som videl, ale keď už bol stage postavený, ale keď som videl tie ledkové grafiky za tým, tak už som si predstavoval, že čo by som tam mohol mať, len dúfam, že nie bude logo slovenskej alebo českej pošty. Ja som sa cítil, ako keby som mal ísť na oceňovanie Oscarov alebo čo, tak bola pripravená tá šatňa. No a hovorím si, že faul. A potom vlastne idem, ešte to tak akože vyblesklo tam, hovorím si, no ty brďo, ale vás tu je. Hlavně, že neměl trému, tyjo, před celou O2 arenou. Na druhý deň mi dokonca brnkátko zapadlo dovnútra do gitary, ale vôbec som sa nestresoval, dohral som to a bol to naozaj skvelý zážitok, keď si to zoberiem, že keď to spočítam a že som vystupoval pred 32 000 ľuďmi za 2 dní, to sa pomaly prirovnávam k Justinovi Bieberovi. Paradoxom je, že som síce Slovák, už pomaly z maďarskej oblasti, keď to tak nazveme, a najväčší boom som spôsobil hlavne v Česku. A ja si myslím, že možno je to vďaka aj tomu Leošovi, že tam... No, tak to 100%, že jo. Ale už tak měl ty písničky virální, ale Leoš tomu určitě pomohl, no, to je jasný. Mal aj ten koncert v O2 arene, o tom sa potom strašne veľa písalo. V rádiách sa o tom diskutovalo a tak. A hovorím, to sú fakt také emócie, ktoré sa nedajú možno opísať. Hovorím, treba na tom pracovať neskutočne stále, to si vyžaduje obrovské úsilie, no a v maturitnom ročníku, keď už sú popri tých trojkách, štvorkách a podmienečných vylúčeniach aj potrebné nejaké výsledky kvôli vysokej škole, tak jednoducho musel som niečo dať nabok a bola to žiaľ hudba. Potom ale po Superstar. To je škoda. Jsem zvědavý, co dělá třeba teď, jestli už vystudoval vysokou, nebo si vysokou lívnul. Tam bola aj tá zbierka urobená, všetko okolo toho, no a zo zbierky sme to teda nakoniec urobili tak, že zo začiatku teda vyriešime nejaký prenájom, aby sme sa mohli niekde že hneď odsťahovať stadiaľ preč. Tak sa vyriešil prenájom dvojizbového bytu v Komárne,
No a tam sme začali. Skončil som maturitný ročník, no a išiel sa kupovať byt, zostali tam ešte peniaze na kúpu bytu. No a kupovali sme teda ten byt a... Počkať, on dostal nejakú charitu a koupil si za to byt, jo? Aha, OK. A to bol jednoizbový byt v Komárne, iba potrebné veci bolo zobrať, práčku bolo potrebné vymeniť, lebo mama ma hneď pri prvom praní vytopila. V súčasnosti je to už trošku inak, lebo mama ma druhýkrát vytopila. Proste s mamou to začalo byť už trošku ťažšie aj po nejakej tej stránke, že ako fungovať a čo, a už sa tam naše názory rozchádzali, lebo ja som chcel fungovať ako normálny človek. Pre mamu to bolo strašne náročné. Už potom začala vysoká škola, popri tom začala prax na základnej škole, kde pôsobím ako praktikant, čo mám ako úplne dobrovoľne. Aha, takže on studuje nejakou pedagogickou vysokou. No a pôsobím teda v pozícii ako učiteľa. Ona proste povedala, že ona moju pomoc nepotrebuje, že ona sa vie o seba sama postarať. Týmto medzi nami ako vybuchlo. No a v súčasnosti teda žijeme tak, že mama je teda v mojom byte, no a ja si žijem v prenajme. Tak to nevychytá úplne, ale tak mamka, hlavne, že je šťastná mamka. Rodiče sú nejvíc. Vidíte tu predo mnou 2 misky, je to veľmi jednoduché. Prichádzame k tej chvíli, kedy žrebujeme účastníkov do skupín, ako bude vyzerať celý ten deň. Ja si pamätám na svoj začiatok rozhodcovskej kariéry, to som mohol mať možno 8 rokov, keď som na sídlisku vyťahoval farebné žlté a červené kartičky. Vlastne v 13 začal hrať aktívne futbal, čo už je dosť neskoro. A hral som za dedinu Nitrianske Hrnčiarovce v blízkosti Nitry, kde som vlastne začal s mojou kariérou. Väčšine som bol stratený jak v lese, nikdy som neovládal svoje posty, ktoré som mal hrať. Jeden zápas mi vyšiel, potom mi 13 nevyšlo. Potom som išiel do brány, snažil som sa to zachrániť tým. Niekedy Pak jsem si zlomil ruku, to je jak já normálně. to išlo, niekedy to nešlo. Keď som sa vlastne v 15 vrátil domov, lebo však ja som bol rok a pol odobratý od rodičov, sociálkou, už som vedel, že doma zase som doma, nebudem mať priestor, nebudem mať podmienky na to, že ísť hrať niekde futbal, na nejakú dedinu aspoň, alebo proste niečo tak proste som skončil vtedy s hráčskou kariérou. A vybral som sa oficiálne tou rozhodcovskou, lebo však už to ma vtedy bavilo a neviem čo, proste vyžíval som sa v tom. Fungujem v krajských súťažiach, čo sa týka futbalu. Začal som s rozhodovaním futsalu pred 6 rokmi. Chodím aj po Európe, po rôznych turnajoch. Teraz mám šancu priučiť UEFA Futsal Euro, hustý. Tak to jsem rád, že u toho zůstal. aj na zápasoch Jsem si to pamatoval správně. Ligy majstrov, futsalovej, či na reprezentačných prípravných zápasoch. Čiže to sú také veci, ktoré ma možno teraz naplňajú možno viac ako bola tá hudba, lebo tu vidím reálne tú možnosť toho úspechu, ktorý by mi mohol prísť. Ja som sa začal učiť anglický jazyk, keď som chodil do školy, tak som na to absolútne, však vieme čo, som mal pocit, že to nebudem v živote potrebať, že budem proste Angličtina je nejdůležitější, učte se jí. Fakt, neflákejte to, to je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou se ve škole můžete ještě s finanční gramotností naučit. Že proste budem v nízkej hierarchii spoločnosti a proste angličtina, proste na čo mi to bude, tak som na to kašľal. Dnes sa hlavne venujem školstvu, pôsobím na základnej škole, kde v rámci mojej aprobácie, čo mám slovenčinu, geografiu, tak aj učím nejaké tie hodiny, teda snažím sa učiť. Decká si ma veľmi obľúbili, hlavne vidieť aj nejaké to úsilie, že niečo, čo som sa snažil do nich nenútenou formou dať, tak proste dostávam to späť, čiže viem, že tá moja energia sa nevykladá zbytočne. Taká druhá hlavná vec, na ktorej ako pracujem je, že robím so Slovenským zväzom malého futbalu a robím detské ligy, čo sú vlastne školské súťaže v malom futbale po celom Slovensku. Žiadnu manuálnu prácu neviem robiť, že niekde na stavbe alebo strechy robiť alebo tak. Musím zostať pri práci, pri ktorej musím komunikovať. To s deťmi. To je jako já, máme toho mnoho společného, akorát nebudu zpívat. Treba, takže to učiteľstvo je pre mňa ako stvorené. No a keď je nejaké to leto, tak samozrejme ešte aj na nejaké tie futbalové kempy sa opäť vrátim ako animátor. To je asi tak, čo teraz plánujem do nejakého budúcna. Uvidíme, čo všetko ešte život prinesie. Tyjo, sympatiák jak blázen, skvělý rozhovor.